Na konečne idem tam natočiť ďalšiu časť. Tam si ide ďalej. Základy pečovať! Ale to vážne. RIP, jazvečík 2016. Ešte bol v našich srdciach. A teraz má polo hlavu. A polo krv. Nie, zostaň, zostaň, zostaň! Zostaň! Tak? Tak, stoj. Takže čau ti ľudia, ja vás vítam. Takže čau ti ľudia, ja vás vítam. Kde? Takže čau ti ľudia, ja vás vítam. Už to nie je sranda. Ja vás vítam. Takže čau ti ľudia. Takže čau. Shake for a